Čaute, ďakujem sa môjho nového videa a v tomto videu si ukážeme, ako získať 2 Fortnite skiny úplne zadarmo. Bude vás to stať pár minút, ale verte tomu, že to stojí za to. Získate 2 skiny. Jeden je Explorer Emily, je to veľmi pekný skin, teraz sa vám ukáže na obrazovke. A druhý skin je Mr. Dappermint. Je to tá taká vianočná sladkosť typická, povedal by som, že skôr taká anglická, americká, neviem. Ktorá vlastne je dobrá, ale získate to úplne zadarmo. Stačí vám, ak pôjdete na Google, kde si otvoríte Epic Games, pôjdete sem na túto prvú stránku. Keď sa vám objaví táto stránka, tak kliknete hore na svoj účet. Ak tam nie ste prihlásení, tak sa tam musíte prihlásiť. Potom kliknete na svoj účet, dáte account, presmeruje vás na túto stránku, kde máte svoje nastavenia, ale my nepotrebujeme teraz nič nastavovať. My pôjdeme štvrté od dola, apps and account. Donak máme množstvo, teda 4 aplikácie, do ktorých sa môžeme pripojiť svoj účet, ale my práve budeme používať toto Lego. Prečo Lego? Pretože sa to dá iba cez to, aby ste dostali ten skin zadarmo. Takže, ja som tam už pripojený, takže mi tam neukazuje Connect, ale Remove, ale budem vám tam ukazovať toto Connect pri tom Legu. Vytlačíte to Connect, presmerujú vás na stránku Lega, kde sa potom prihlásiť na svoj Lego účet. Ak Lego účet nemáte, tak samozrejme si ho musíte vytvoriť. Je to veľmi ľahké, nie je to vôbec zdĺhavé. Fakt vám to zabere 3-4 minútky a máte skiny zadarmo. Takže ak si to urobí všetko správne, tak by vám tu potom malo na tej Epic Games stránke ukazovať vlastne toto Remove, namiesto toho Connect, ako vám to ukazovalo predtým. Takže keď vám to ukazuje, tak si to urobili správne a tieto skiny by ste mali dostať. No a teraz pôjdete iba už do Fortniteu, zapnete Fortnite a mali by si ich dostať. A tu už potom dostanete iba reward, kde budete mať tieto 2 skiny. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite nechať odber, like a komentár. Ak sa vám to podarilo, tak napíšte do komentáru, že áno, pretože budem veľmi rád, ak sa vám to podarilo. A ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca.